Keď som v roku 2022 navštívila prvýkrát Kostariku, tak absolútne som netušila, čo ma najbližšie roky čaká. Rok 2025 sa naplnil cieľ a naplnil sa aj sen, ktorý som si dala rok predtým, že by som rada Kostariku a miesta Kostariky, ktoré som prešla, navštívila, ukázala ďalším ženám a tú silu tých miest využila na niečo hlbšie ako len obyčajnú prehliadku kostarických turistických atrakcií. To sa podarilo úplne do bodky a my máme za sebou prvý ročník sebarozvojového programu 90-dňového Expertka na vlastný život. Jeho súčasťou bolo aj 14 dní na Kostarike v džungli, v kostarickej Uvite, kde sme prechádzali rôznymi situáciami. Mnohé si možno povedia, že tak toto je to, čo by som chcela zažiť. Ak áno, tak vás pozývam na rok 2026. Už teraz mám rezervovaný hotel a miesta, ktoré budeme navštevovať, pretože môj zámer je naozaj ukázať tú Kostariku inak a Kostarika je len podporným miestom, kde sa môžu diať zaujímavé veci, zaujímavé procesy. A jedna vec, ktorá sa mi potvrdila, že môžete o veciach čítať, môžete o nich počúvať, ale pokiaľ nezažijete tie veci na vlastnej koži a neprecítite ich do hĺbky, tak nebudete vedieť vyhodnotiť, akú to má pre vás cenu a či to je vôbec pre vás, alebo nie. Pozývam vás práve teraz na Kostariku 2026. Je to pre všetky odhodlané ženy, ktoré sa rozhodli, že svoj život obrátia hore nohami a už nič nebude také, aké bolo predtým. Ak teda máte záujem o Kostariku 2026, tak si objednajte osobnú konzultáciu so mnou, je bezplatná a k ničomu vás nezaväzuje. Porozprávame sa, vy mi dáte otázky, na ktoré ja zodpoviem a zvážite, či práve toto je cesta, ktorá je určená pre vás a či vám celá forma sebarozvoju práve na Kostarike v rámci 90-dňového programu dáva zmysel.